To je jaká vlastne pičovina? A čo vám chodila? Pozrieť. No to musíš aj vidieť. Ja, počkaj, sa do minúš. A to už spravila To dneska. je, ja neviem, už 5 minút, 5. Si vrodená na pičoviny. Vrodená, ty si vrodená. A viete, čo je viete, ako treba rozplakať novú vlnu? Čo chceš rozpočkať? Chceš takú 5-ročnú? Novú pičku, takú 5-ročnú? Ty si jaká šťava. No, že znásilníte ju a potom krv jej ustriete do maska. A to dopačuje maximálne. A ja chcem vedieť. O to je príjemné. Ako páčili, že ten. Adrika, ako tvoju riť mám vono. Vieš, čo to je? No, ale to je raz, to sa už hovorá, to druhé. No, že vieš, ako sa treba rozplakať na 5-ročnú? Dobre, nevíde. Tohle si je. Uj. Aj. Aby dokážeš chorá, To si vyslúžiš. Taký si je, že má zaseknuté v sebe. Bob Marley pred smrťou. Ako je chudák Bob Marley, hej, neurážaj ho. To ide na YouTube, vieš. Áno, kesejke, no. Príjem, kurva, trochu. O, áno. Bude tam akurát tak tvoja pizza. Jak si... Pohode. Kde mám zrkadlo? Hej, otvorili ste im alebo nie? Nie. Dobre. Kam ste mi dali zrkadlo? Zrkadlo.